zasvietiť? Môžeš, jasne, zasvietiť. No, práve som dokončil jeden projekt. Spustili sme apartmány, čo znamená, že mám čas na ďalší projekt. Teda, aspoň tých najbližších 5 minút, tak vyzerá. Možno potom ma opäť zahltia tieto deti. Toto jedno a toto druhé. Avšak, kým ešte ten čas mám, tak asi spravím to, na čo sa ma asi najviac ľudí z vás pýta, kedy spravíme nejaký vlog alebo nejaký YouTube. Tak čo keď sme ho spravili teraz? Kúpil som si kamierku a kým ju malý Mišo nestihne znárodniť alebo nejakým iným spôsobom zničiť, môžem nahrávať. Miši, čo to máš? Nesvieti s tým do očí, kamoš. Takže poďme na to. Ja sa si zoberiem. Zober si. Chceš aj niečo povedať, kamoš? Áno. No tak niečo povedz, teraz máš príležitosť. No a čo teda chceš povedať? Tu sa vidíš, máš šancu rozprávať. Mám to veľmi rád a to veľmi ľúbim z celého srdiečka. Oplatilo sa mať v tom platených komparzistov. Poď, odložíme to sem. Toto kam patrí? To je zase to nešťastné svetlo. Babetko, poď sem, nelez vonku. Ja poviem niečo. Ideš opäť niečo povedať? Opäť bude tak veľkolepé ako predtým? Toto si zoberiem. No. Ja ti niečo poviem, lebo si veľmi zlatá a princezná. Toto je čo, rúža pre nevestu? Čo tu natáčame? Bude to vlastne o veciach, ktoré robíme denne. Napríklad perieme. Perieme fakt skoro stále, pretože odkedy máme 4 apartmány v testovačke, tak vlastne nerobíme nič iné, iba perieme. Takže keď človek si myslí, že začne podnikať a že bude mať 4 apartmány, tak bude podnikateľ, tak nie. Som zatiaľ len muž v domácnosti. Zatiaľ, čo ja som iba natáčam pri tom, ako niečo robím, tak moja manželka reálne niečo vie robiť. A napríklad teraz pečie fakt skvelé škoricové uzlíky, nazvime to. Počkáme si na výsledok. Môžem ti pomôcť? Ja sám. A prečo nemôže od si silou stávať? Lebo ja sám viem. Dobre. Čo to vlastne staviaš? Dinosaury. Aj vieš, ako sa dinosaury volajú? No ukáž. Tento zelený sa napríklad volá ako? Dinosaur Rex. Dinosaur Rex? To som si predstavoval trošku inak. A tento sa volá ako? Dinosaur. A oni sú bratranci, majú také podobné mená. A tento je Dinosaurus Rex. Aha, okej. A to je predsa úplne iný ako ten prvý. Čo by si dal na raňajky, ty myši? Osinko, daj mi ju. Teraz kamož nemôžem, krmím babetko. Maminka, ide mi. Ale veď sa môžeš postaviť, môžeš to ísť zobrať aj sám, veď to máš hneď tam pri nohe. Maminka. Nie, maminka tu nie je na to, aby ti to dvíhala zo zeme. Pekne sa zdvihni a zober si puclu, keď ti spadla na zem. Ja chcem. Maminka. Nie, maminka tu nie je. Áno. Mišiko, veď si ide dole a potom si ju zober, veď máš to Nie, maminka. A to sa tak nehovorí. Áno. Keď už niečo chceš, aby niečo
niekto pre teba spravil, tak ho musíš poprosiť, vieš? Myšinko, nie je to fér, vieš, že ty zhodíš puclu na zem a zakričíš na maminku, nech ti ide zdvihnúť. To naozaj, takto to asi praktikovať nebudeme. To sa mi naozaj nepáči. Okrem toho, včera si hovoril, že si už veľký myško, dokonca si nejakej tete na ihrisku povedal, že I'm a big boy. Takže, si skutočne big boy? Nie si? Som malý. No, ty si malý. Ty už nie si big boy, ty už si malý. Ty môj chudáčik. Dobre. Osinko, dáš mi to? Čo? Ten žalok. Toho žraloka? Môžem, ale najskôr si zdvihni to pekseso zo zeme, teda respektíve pucle. Ham? Anna? Nie, tuto sú. No dobre, zdvihni si to. Anna, ham? Nie. Presne. Zdvihni si to. Sem, tu si to polož. Anna, ham, ham? Ham, ham, ham? Ham. Kto tu bude papčiť? Pozri, už čo som prinesol tu. Pestičku. Oj, netrafil! Tak. Žraloka ti hneď podám. Ak sa ideš hrať so žralokom, tak si poď tieto pucle upratať. Dobre? Osinko, kde je karavan? Karavan? Neviem, kde si ho nechal. Nie je náhodou hore? A fakt mám tie pucle dostávať sám? Áno. Čo, Láska, ako to dopadlo? Vidíme. Život otca je vlastne iba neustále upratovanie niečoho. Tentokrát sú to ceruzky. A buď si istý, že keď to všetko odložím, tak to bude za 2 minúty naspäť. Prípadne sa objaví niečo úplne iné, čo treba upratať. A few moments later. Čo som hovoril? Bebe, čo robíš? Áno, Láska? Možno chce. Môžem ísť. Zase. Odnášam. Na mňa sa môžeš spoľahnúť. Jo. Bránko, pozor, pracujem.
Nech sa ti páči, láska? Ďakujem. Iba kávu som si mala zobrať. Ja tam kávu, prepáč. Ktorá je moja? A kapučino? Stredná. A ty si dal 2? Máme dneska obrovské šťastie, pretože naši kamoši, tuto ostrovní, si berú na prázdniny malého myša. Ten im zdrhá. Som veľmi zvedavý, dokedy ich to dnes bude baviť. V každom prípade sme im obrovsky vďační, pretože sa môžeme venovať niečomu, čo sme dlho spoločne nerobili s manželkou. Spať. Ideš? Tak čau. Čau. No poď. Čaute, kamoši, dík. Čau. Pamätaj, myši, nie skôr ako vo štvrtok. Yes. No, nakoniec sa mi podarilo mandragoru skrotiť. Fí, dobre. A na čo povieš? Husté. Je to pohodlné? Hey, bom dia, tudo? Až na to, že toho kriku bolo toľko, že sme jednoducho museli ísť na ruky. Ale aj to prináša odcovanie. Nie len na Madére, ale všade vo svete. Ja lenže ešte jednu vec si pamätám, keď sme tu boli prvýkrát ešte na dovolenke. Tak som prehováral tu práve na tejto promenáde. Som prehováral Andreu, že či by sme sa sem nemali presťahovať, lebo je tu fakt krásne a vidím tu nejaké príležitosti. Tak mi povedala, že baby, ale čo ak budeme mať ďalšie dieťa? Kde budem potom kočíkovať, lebo vieš, toto nie je Bratislava. Hej, takto. Takto. Hej, takže toto nie je Bratislava, ale kočíkovať našťastie máme kde. Jardín do Mar je nádherné miesto, Madeira je nádherné miesto. Ale niektoré babetka to nevedia oceniť. Niektoré babetka proste potrebujú vykrikovať. Je to fakt krásne. Zažil som najlepšiu materskú v živote. Teraz je koniec, treba makať. Treba makať. Takže ocinko maká. Aj maminka maká. A ty začneš makať tiež. V kočíku zle. Na rukách zle. No. Ty sa veľmi hneváš. Veľmi sa hneváš. Áno, ty sa veľmi hneváš. Dobrá správa? Neplače. Zlá správa? Musím ho na rukách odniesť až domov. Kedy odnesieš ty mňa? No a tu nám už niekto úplne vytuhol. Ale nečudujem sa pri tom krásnom zvuku oceánu. Good job, otec. No, a teda teraz, keď všetci, čo mali zaspať, už zaspali, tak vám môžem aspoň povedať, prečo som s tým celým vlastne začal.
Ja som veľmi dlho chcel možno sa pustiť do týchto videí, do týchto vlogovačiek na YouTube, avšak nikdy nebol čas špeciálne. Odkedy sme sem prišli, tak sme sa v podstate ešte nezastavili a dnešný deň je obrovský milník pre nás, lebo to, čo som robil na začiatku, že som spojazňoval ten web, tak to bolo niečo, na čom sme makali veľmi dlho a mohli sme vám dnes odprezentovať naše apartmány v plnej kráse, ako sme ich pripravovali takmer rok a pol a obrovsky sa z toho tešíme. Inak super, som to začal hravať práve vtedy, keď som začal kráčať do najväčšieho kopca tu na ostrove. Ale už som v polovici, tak vám to dopoviem. V každom prípade konečne sa nám podarilo dokončiť apartmány, konečne sa nám podarilo dať ich do prevádzky na toľko, že sme vám mohli o nich povedať a sprístupniť vám web, cez ktorý si môžete tieto apartmány objednať a užiť si v nich svoj pobyt na Madeire. Ty kokos, ale potrebujem prestávku. Aj Rarach starne. No v každom prípade teraz, keď sú apartmány hotové, tak verím, že budem mať trošku viacej času venovať sa možno aj tejto bohomilej činnosti a ukázať vám niečo zo zákulisia, ako to vlastne celé ten náš sen presťahovať sa sem vyzeral, ako prebiehal a ako vlastne prebieha na dennej báze, s čím sa vlastne denne potýkame, s akými výzvami alebo prekážkami, ale zároveň aj krásnymi vecami, ktoré nás tu stretávajú a verím, že nás stretať aj do budúcna budú a ja budem strašne rád, keď budete pritom spoločne s nami. Mimochodom obrovsky si vážim tú podporu, ktorú sme dostali, odkedy sme začali robiť tie sociálne siete na Instagrame a začali sme ukazovať, aké je to presťahovať sa do zahraničia, aké je to začať nový projekt s jedným dieťaťom, neskôr aj s dvoma, týmto spiacím našťastie. Plánujem pravidelne otvárať témy, ktoré by vás mohli baviť, ktoré by vás mohli zaujímať. Plánujem vám ukázať, aké je to vychovávať dve deti tu na ostrove Madeira v Portugalsku. Ukážem vám, aké je to z pohľadu otca možno, ktorý keď stihne, tak chytí do ruky kameru a ukáže vám, aké je to skutočne naozaj. Nielen vtedy, keď je pekne a svieti slniečko, ale aj vtedy, keď sa proste dejú všetky tie veci, ktoré sa rodičom labom dia, ktoré sa rodičom diať vedia. A áno, aj my dostávame zabrať. A áno, aj my padáme na hubu. A áno, aj my niekedy kričíme. Áno, nie vždy proste vyriešime situáciu najlepšie, ako by sme... Alebo nie, akože vždy sa snažíme vyriešiť situáciu najlepšie, ako vieme v tej danej situácii, v tej danej chvíli, ale nie vždy sa nám to podarí a možno práve to vám chcem ukázať, že v tom nie ste sami. Že aj ja ako rodič som proste v tom nováčik, som v tom nový, nikdy predtým som rodičom nebol, nikdy predtým som nebol rodičom na Madeire a snažím sa robiť to najlepšie, čo viem, aby som proste odviedol ako rodič dobrú prácu, bom die. A no, jednoducho toto celé, tento vlog, alebo ak by som to nazval, ešte preto nemám ani názov, musím tomu vymyslieť názov. Dúfam, že už keď pôjde tento prvý vlog vonku, tak už názov mať bude. No ale jednoducho chcem vám v tom vlogu ukázať, že ako je to reálne v skutočnosti, ako to reálne funguje, keď ste otcom. A s akými výzvami sa musíte vysporadovať. A s akými peknotami sa stretávate, čo je tiež fakt neopomenuteľný. A že to vlastne na konci toho dňa vždy stojí za to. Napriek tomu, keď sa deje proste tá zlá chvíľa, ten krik a ten hnev, ktorý možno vo vás buble, tak tie pekné chvíle, ktoré potom prichádzajú, tak vždy stoja za to. Len proste treba prečkať tie ťažké. Treba si stále opakovať len to, že je to len obdobie, alebo je to len dočasné. No, tak som si pomudroval v nedeľu a idem si to nastrihať. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. Dajte mi spätnú väzbu do komentárov, som na to inak veľmi zvedavý, či sa vám to bude páčiť, alebo čo by som mohol možno zlepšiť.
alebo či chcete viac plačúcich detí, alebo podobne. Inak čo tu milujem je to, že babetko je v kraťaskoch, užíva si spiaci život, je mu teplúčko, pretože máme veľmi príjemných 20 niečo stupňov, ale tu sa oslavujú Vianoce, vianočné gule na stromoch. A pritom je počasie také, že by som najradšej skočil do oceánu a kúpal sa. Možno to aj spravím. A ešte jedna vec je v Jardin de Mar na dedinke, kde bývame, super. A to, že keď prídeš domov, tak ťa vie častokrát čakať doma niečo od susedov. Tentokrát je to nejaké ovocie a zelenina. Proste strašne malé drobnosti, ktoré vedia vždy potešiť. Ďakujeme susedia, už nech to bol ktokoľvek. Páči mi tento komunitný život. Lávon die. Všetci tu zdraví a usmievajú na seba. A darujú si ovocie a zeleninu. A nesmiete byť chuj. A to platí asi kdekoľvek vo svete.